Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás videonávod do rubriky Rady a nápady. A tým je ďalší spôsob, ako zafixovať tvar háčkovaným a štrikovaným projektom pomocou pary. Je to jednoduchý spôsob, kde máte za pár minút zafixovaný projekt a tak ho môžete hneď používať, prípadne dotvárať. Ako zafixovať svoje háčkované výtvory sme si už povedali asi 3-krát. Vieme, ako zafixovať pomocou mokrej fixácie, pomocou suchej fixácie a pomocou škrobenia. Dnes sa naučíme, ako fixovať pomocou takéhoto prístroja naparovača. Čo budeme potrebovať? Budeme potrebovať mäkkú podložku, výtvor, čo sme si urobili, čo sme si vytvorili, ktorý potrebujeme zafixovať, špendlíky a pomôcku naparovač. Sú rôzne druhy, stačí si vybrať. Takže v prvom rade zafixujeme tvar na mäkkú podložku pomocou špendlíkov. Ak máte špendlíky, ktoré vám spôsobujú, že hrdzavejú, tak môžete použiť aj špajdle alebo špáradla. Takže máme to naparené, necháme to chvíľočku vysušiť. Ono samozrejme nie je to škrob, čiže nebude to pevné, ale sa nám to trošičku narovná, aby to bolo také pekné. Čiže takýmto spôsobom si tiež môžete zafixovať tvar svojich háčkovaných výtvorov. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší, taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. Majte sa pekne a vidíme sa na budúce, kde si zas niečo nové vytvoríme. Krásne tvorenie!